Ahoj, nové video, Marek Zajonc a v dnešnom videu si poďme posvietiť na otužovanie. Je to naozaj taká benefitujúca vec, ako všetci tí influenceri na sociálnych sieťach zdieľajú? A vysvetlíme si, prečo sa to oplatí robiť a možno nejaké negatíva, ktorí ľudia by to nemali robiť, alebo prečo sa to asi nerobí. Takže poďme na to. Keď sa niekoho opýtate, prečo sa otužuje, tak vám pravdepodobne jednu z prvých vecí povie, že kvôli zdraviu, kvôli tomu, že bude mať lepšiu imunitu a tak ďalej. Skrátke povedané, je to pravda, avšak niektorí ľudia a články tomu prikladajú väčšiu váhu, ako je realita. V jednej štúdii, kde bolo okolo 3000 ľudí, z čoho 79% ju dokončilo, tak až o 30% tí ľudia, ktorí ju dokončili, oproti bežným ľuďom, ktorí sa neotužovali, tak mali o 30% menej nachladnutí alebo rôznych chrípkových ochorení. Čiže je tam plus minus 30% rozdiel medzi jednotlivými skupinami, čiže tí, čo sa otužovali a tí, čo sa neotužovali. Avšak môže tu byť do určitej miery aj nejaký placebo efekt, čiže ľudia, ktorí sa otužujú, tak môžu mať aj podvedomé nejako byť nastavení, že však ja neochoriem, ja sa otužujem. Toto však nie je pravda a aj ľudia, ktorí začnú sa otužovať, tak si nemôžu hneď povedať, že ja sa otužujem, ja neochoriem. Môžete ochorieť rovnako ako každý iný, avšak po niekoľkoročnom otužovaní je preukázaná lepšia imunita a zároveň, kebyže ste s tým prestali po niekoľkých rokoch, tak tá imunita sa vám ako keby predĺži, alebo teda môžete ju mať až do vašej ako keby staroby. Čiže je dokázané, že imunitu, ktorú si ako keby nazbierate, tak vám dokáže sa preniesť aj do vašich pokročilých rokov. Ak som to nejako zrozumiteľne povedal, aby ste to pochopili. Tento bod ste mohli hlavne počuť od ľudí, ktorí nejako pracujú na sebe. Čiže či už sú to nejakí manažéri, alebo sú to ľudia, ktorí pracujú na svojom nastavení mysle, čiže na svojom mindsete. A to je výstup z komfortnej zóny. Niektorí ľudia to robia práve kvôli tomuto. Robíme niečo, čo je nám nepohodlné, ale postupom času sa dokážeme vypracovať, že nám to nebude nepríjemné, ale skôr sa na to budeme tešiť. Napríklad ja si dovolím povedať, že som už v tom štádiu, kedy to robím druhý rok a naozaj ja sa na to otužovanie teším. Niekedy sa mi tam úplne nechce, ale väčšinou tam idem s úsmevom na perách, smejem sa a tak ďalej. Čiže otužovaním si robíme aj nejaký druh riadeného stresu. To znamená, že to nie je ako nejaký stres, že potrebujem zaplatiť účty a tak ďalej, ktorý mám možno dlhodobo, ale toto si, takýto stres si vlastne vytvárame krátkodobo a má naozaj prekázané benefity na naše zdravie a celkovú pohodu človeka. Pretože keď my budeme si robiť takéto organizované stresy, tak v našom živote dokážeme takéto stresové situácie lepšie zvládať. Teraz to neberte tak, že vás niekto obleje studenou vodou a vy budete v pohode, ale berte to skôr tak, že napríklad máte nejakú stresovú situáciu v práci, ale vaše telo a váš organizmus by na to nemal tak reagovať impulzívne, čiže nemal by tam byť nejaký veľký výstrel, napríklad adrenalínu a tak ďalej, avšak malo by to byť pre vaše telo také znesiteľnejšie, čiže nebudete napríklad tak veľmi panikári. Samozrejme, toto je povedané v nejakom obrazu. Čiže nemalo by to vaše telo tak zaskočiť nejaký veľký nával stresu a mali by ste lepšie pracovať s týmito ako keby výkyvmi stresu. Čiže ak ste napríklad nejaký športovec, tento môže využiť pri rôznych súťažiach, kedy tú danú stresovú situáciu na danej súťaži bude lepšie zvládať, alebo naopak dokážete lepšie zvládať stresové situácie, ako som spomínal, v práci, v škole a tak ďalej. Vďaka tomu, že studená voda má vplyv na náš sympatický nervový systém, vďaka ktorému sa začne viac produkovať rôzne neurotransmitery, ako je napríklad endorfín alebo norepinefrín,
vďaka ktorému máme pocit väčšej radosti, ako ja napríklad teraz, keďže som dokázal tieto zložité slova vysloviť správne. A takisto, keď väčšinou idete do tej vody, alebo väčšinou keď idete proste do tej vody, tak vidno na tých ľuďoch, že sa proste tešia, je to nejakým spôsobom zábava a zároveň takisto to vníma aj náš mozog, ktorý začne produkovať, alebo teda v ktorom sa zvýši produkcia spomínaných neurotransmiterov, ktoré druhýkrát opakovať nejdem. K tomuto by som ešte dodal, že tieto dané benefity by mali prebehnúť do 2 minút po otužovaní. Potom, či tam už budeme 5 minút alebo 10 minút, by ten rozdiel nemal byť. Práve že to je už skôr taká výzva alebo challenge, ale čo sa týka zdravotných benefitov, to neniesie nejakú ešte väčšiu mieru týchto vylučovania sa týchto neurotransmiterov. Čiže naozaj 2 minúty vyzvanie, ak to robíte čisto kvôli zdraviu, netreba tam byť dlhšie. Na tento bod zrejme najväčšia časť vás čakala, ale na dobre sa čaká, čiže poďme na to. Otužovanie versus regenerácia svalov, nejaké svalové prírastky. Na toto už vyšlo pár štúdií, ktoré bohužiaľ pre niekoho môžu byť sklamaním. A je to také, že ešte stále sa jednoznačne nedá povedať, kde je tá daná pravda. Keďže nejaké štúdie potvrdili, že otužovanie zlepšuje regeneráciu svalov, ale na druhej strane niektoré štúdie tvrdia, že zhoršuje hypertrofiu svalov, tým pádom nejaký rast svalov. Čiže na jednej strane je lepšia regenerácia, na druhej strane je tam nejaký potenciál, pretože nám tak dobre nebudú rásť svaly. Samozrejme, toto je z dlhodobého hľadiska. A nie je to nejaký obrovský, že idem do studenej vody a zrazu mi nebudú rásť svaly. Toto určite nie. Je tam nejaký malý, veľmi malý rozdiel v tomto. Avšak v danej štúdii tí ľudia mali väčšinou nejaký ťažký tréning a šli sa rovno schladiť. A vtedy vyšli nejaké negatívne výsledky, čo sa týka rastu a hypertrofie svalov. Ale napríklad ja osobne, keď sa idem otužovať, tak nejde mi ani o lepšiu regeneráciu a teoreticky sa nebojím ani nejakého úbytku hypertrofie, alebo teda, že mi nebudú svaly tak rásť. Pretože ja sa väčšinou otužujem ráno, kedy som po celej a noci, kvalitného spánku, väčšinou oddychnutý, teoreticky sa dá povedať zregenerovaný, aj keď regenerácia môže trvať aj 48 hodín po tréningu. Avšak nie je to v ten moment hneď po silovom cvičení, že by som sa šiel otužovať. Čiže myslím si, že mňa tento bod obchádza a skoršie načerpávam tie benefity z tých daných spomínaných vecí, ktoré som vám pred chvíľkou povedal. Čiže mali by sme sa toho bať alebo nie? Nemôžem vám to ani ja jednoznačne povedať, avšak keď to budete robiť týmto podobným spôsobom ako ja, myslím si, že budete úplne v pohode a skôr z toho daného otužovania budete mať benefity. A ak chcete nejaký podrobný návod, ako sa ja otužujem a nejaké tipy na to, aby ste to zvládli, boli ste v pohode a tak ďalej, tak mi určite napíšte do komentára, chcem návod na otužovanie alebo niečo v tom zmysle a ja vám natočím vlastne, ako začať s otužovaním, tak aby to bolo čo najviac príjemné, aby ste mali z toho čo najviac benefitov. Takže toto bolo už odo mňa naozaj všetko. Ja vám ďakujem za like, za follow a vidíme sa opäť v ďalšieho mojeho videa. Čaute!